Čaute ľudia, vítajte pri novom YouTubeovom videu, v ktorom vám dneska chcem ukázať celú moju metódu chudnutia, vďaka ktorej moja klientka Janka, ako ju tu vidíte, schudla za 1 rok až 40 kg. Je to brutálna premena a prejdeme si celú túto metódu od A až po Z, krok po kroku, aby ste všetko mu chápali, a prejdeme si aj to, ako vznikla táto metóda a prečo ju využívam. Tak môžeme sa na to rovno pustiť. No a kto by možno Janku nepoznal, tak Janka je klientka, s ktorou spolupracujem už vyše roka. Je to klientka, ktorá má perfektné výsledky. Je to zdravotná sestra, ktorá má taktiež rodinu, čiže je časovo dosť vyťažená. A dnes je v pozícii, kedy sa už cíti lepšie vo svojom tele, má viac energie počas dňa, cvičí tréningy, ktoré by nezvládol každý, a to ani cvičenci, ktorí cvičia dlhšie ako ona. Má kontrolu nad svojimi chuťami do jedla a má správne nastavené priority na to, aby pokračovala s chudnutím, pretože Janka nekončí so svojou premenou, ale pokračuje ešte ďalej, čo je super. Ale ono to tak nebolo vždy. Janka bola na začiatku našej premeny v situácii, kedy nemala vôbec stanovené svoje ciele, nemala systém, ako sa k ním dopracovať, nemala svoje zdravie ako prioritu, mala nekontrolovateľné chute na jedlo, priberala, mala málo pohybu a pomaly strácala samu seba, a to aj chuť do života. Chcela pomôcť iným, no potrebovala najskôr pomôcť sebe. A možno sa v takejto situácii vidíš aj ty a nevieš ako ďalej, preto toto video bude super pre teba, lebo uvidíš kompletný návod toho, ako sme s Jankou spravili za 1 rok takýto obrovský posun, že dokázala schudnúť 40 kg a vlastne nastavila si kompletne celý systém na to, aby pokračovala a dokázala chudnúť ďalej. A celú túto situáciu sa nám podarilo riešiť, až keď vlastne Janka konečne vyhľadala po tých rokoch pomoc a vtedy sa naše cesty spojili. No a presne preto som vyvinul tento ekosystém chudnutia, vďaka ktorému dokáže nielen Janka, ale aj ďalší moji klienti chudnúť. Je to ekosystém, ktorý funguje, je ukotvený v živote s reálnymi cieľmi a ver mi, že o chvíľočku si ho celý prejdeme na to, aby si pochopil, ako funguje a ako ho vieš implementovať do života, lebo ti dám ku každému kroku príklad, ktorý sme museli použiť pri Janke, aby si lepšie pochopil to, čo sme zmenili v jej živote a čo možno potrebuješ zmeniť aj ty na to, aby to fungovalo. No predtým, ako začneme, by som ti rád ukázal, ako som sa vôbec dostal ku zostaveniu takéhoto ekosystému. Išlo v podstate o to, že som celý tento ekosystém staval na základe svojich skúseností, ktoré som nabral. Išlo o to, že som ako mladý mal posledné leto pred výškou v roku 2023 po ukončení strednej a šiel som robiť prácu do zahraničia, ktorá ma vôbec nenaplňala, ale vedel som, že ju potrebujem robiť na to, aby som získal prostriedky na štart na výške. Pri tom, ako som tam pracoval, som robil 60 a viac hodín týždenne a postupne som musel upustiť od toho, čo ma bavilo, pretože najbližšie fitko bolo nejakých 5 km od nás, čo by nebolo zlé, keby som tam mal auto, ale nemal som. Jediný spôsob dopravy bol vlastne ísť na bicykli, čo sa mi podarilo za tých pár mesiacov, čo som tam strávil, možno 3-krát. Čiže bolo to náročné a uvedomil som si, že celé moje fitness ja šlo tým pádom veľmi nabok. No a v roku 2024, keď som sa zo zahraničia vrátil, som rovno nastúpil na vysokú školu IT, na ktorej som to nezvládal a nešlo mi to veľmi a o to viac som sa musel snažiť a učiť, lebo som sa bál možnosti, že to celé nezvládnem. A tým pádom moje cvičenie bolo znova takmer nulové a fyzická kondícia šla takisto dole. No a po tomto nepravenom období som bol dovtedy v najhoršej psychickej aj fyzickej forme. Mal som nulovú energiu, rozhodol som sa zmeniť to a nájsť systém, ako sa dostať späť do formy aj napriek veľkej vyťaženosti. Celý tento ekosystém, ktorý si videl na začiatku, ešte nebol úplne zostavený, ale už vďaka jeho začiatočným fázam, ktoré som mal, sa mi podarilo dostať späť do formy a dokonca som si odsúťažil svoju prvú kulturistickú sezónu. No čo je zo všetkého najlepšie, že som sa poučil zo svojich chýb, ktoré som robil ja na základe toho výsledku v zahraničí a poučil som sa z minulosti a dokázal som pomôcť iným zmeniť sa, a to aj napriek ich časovej vyťaženosti,
vďaka úprave celého toho ekosystému a jeho dokončením. No a preto by som si teraz rád s tebou prešiel celý ten ekosystém, krok po kroku, aby si vedel, čo to obnáša, čo to znamená a na čo vlastne ten ekosystém je. Pozri, prvý krok celého ekosystému musí byť o tom, že ty chceš mať reálny cieľ, ktorý bude ukotvený v živote. Cieľ nie je mať dokonalé telo, ale cítiť sa lepšie, ľahšie, zdravšie. Chudnutie sa musí zmestiť medzi tvoju prácu, služby alebo rodinu. A cieľ musí podporovať tvoj život a nie ho ovládať. Nemôžeš dať svoje chudnutie na prvú priečku pred svoju rodinu, lebo to sám nedokážeš a veľmi rýchlo zlyhaš. A to isté sme museli spraviť u Janky. Museli sme nastaviť ten systém a ten cieľ celkovo tak, aby si ho vedela sama ukotviť a pochopiť, že cieľom nie je schudnúť 20 kg za prvý mesiac, ale cieľom je ísť cez malé kroky ku veľkým víťazstvám, ako bolo napríklad presne to, že za rok schudla 40 kg. Ďalej sme museli s Jankou pochopiť to, že pravidelnosť je dôležitejšia než akékoľvek extrémy. Nepotrebuješ narazovo ísť na 100% a potom stagnovať ďalší týždeň alebo dva. Potrebuješ rovnakú štruktúru každého týždňa na to, aby v podstate ten systém fungoval. Nemôže to byť výkyv, raz ideš na 100% a raz ideš na 0%. Spravili sme rovnaké tréningové dni, ktoré síce vyzerali z začiatku fajne, ale následne u Janky vyvolali pocit toho, že videla ten progres, lebo ak niečo robíš stále opakovane, ten progres uvidíš. A išlo o to, že u nej to presne krásne fungovalo a ukázalo sa. A telo bude reagovať na pravidelne opakované podnety. To znamená, nemôžeš očakávať, že keď spravíš jeden deň 10 000 krokov, tak z toho schudneš kilo. Musíš reálne robiť, povedzme, nie 10 000, ale 7 000 krokov denne, ak si doteraz robil 5, na to, aby si videl nejaký výsledok. Ale musí to byť dlhšia doba ako ten jeden deň. A presne to, čo som spomínal predtým, ten tréning sme upravili na to, aby boli každé tréningy skoro rovnaké, lebo ide o to, aby ten tréning bol jednoduchý a mal jasný začiatok a jasný koniec. Človek nemusí rozmýšľať, čo v daný moment alebo v daný deň ide cvičiť. Keď už bude mať reálne pripravený tréningovú schému, nebude hľadať výhovorky na to, prečo na ten tréning neísť, lebo by mal ďalšiu povinnosť rozmýšľať nad tým, čo bude cvičiť. Vždycky sme išli u Janky vlastne tréningy zamerané na celé telo, nie na to, aby sme riešili detailiky, ale riešili sme tie najväčšie svalové partie, ktoré v podstate vyprodukujú najviac energie na to, aby vykonali svoj pohyb a preto Janka vďaka nim dokázala pekne rozbehnúť metabolizmus a chudnúť ďalej. Ďalší krok, ktorý sme v ekosystéme chudnutia mali, bola úprava stravy a nie dieta. Čiže nešli sme cez žiadne zakázané potraviny. Zakázané potraviny neexistujú. Existuje len zlé množstvo nejakej potraviny. To znamená, že nešli sme cez dietu u Janky, ktorá by bola pre ňu neudržateľná, lebo mala služby alebo musela pracovať, alebo mala niečo s rodinou a celkovo dietovanie by pre ňu nebola možná príležitosť na to dosiahnuť ten svoj cieľ, lebo by to veľmi rýchlo skončilo na tom, že by sa vrátila ku starým zvykom. Čiže šli sme len cez úpravu stravy. Na začiatku som ju nechal, nech si zapisuje to, čo v podstate počas dňa je, a potom sme išli cez úpravu tej stravy, úpravu množstva stravy, trošičku pozmenené potraviny, ale nie úplne zakázané potraviny, a v podstate upravili sme trošku pravidelnosť jedál počas dňa, aby to malo nejakú schému. Spravili sme jednoduché pravidlá namiesto každodenného počítania kalórií, ktoré je pre 99% ľudí neudržateľné a nedokážu to takto spraviť a udržať. No a presne tu je ten skvelý point toho, že strava musí fungovať aj v práci alebo na výlete a nie len keď si doma. Ver mi, nikdy nebudeš mať perfektné podmienky na to, aby si držal tú stravu, keď máš náročné dni alebo keď musíš cestovať alebo čokoľvek. Ale musíš si uvedomiť, že tá strava musí byť prispôsobená tvojmu režimu dostatočne na to, aby si ju dokázal zvládnuť a pokračovať s ňou na to, aby si dosiahol tie výsledky. Ďalším krokom, ktorý sme mali v celkovom ekosystéme chudnutia, boli denné návyky mimo fitka. Do denných návykov mimo fitka môžeš zahrnúť napríklad pitný režim, spánok, základné pohyby počas dňa. Ide o to, že ten tréning si nastav ako jednu množinu, a to tie denné návyky
ako úplne druhú množinu. Pretože fitko je vec, ktorú budeš robiť povedzme 2-3 krát alebo 4 krát do týždňa maximálne pri tom, keď si vyťažený. Ale ako náhle chceš chudnúť, potrebuješ poriešiť všetky ostatné aspekty, ktoré prispievajú ku chudnutiu. To znamená, pitný režim počas dňa je veľmi dôležitá súčasť, preto musíš riešiť to, aby si pil dostatok vody, aby to bola primárne voda. Ďalej musíš riešiť spánok, jeho hĺbku, ale zároveň aj jeho kvalitu celkovú a to, či sa budíš počas toho spánku alebo spíš kontinuálne až do rána, či sa budíš rozbitý alebo nie. A základné pohyby počas dňa musíš taktiež riešiť, pretože nejde len o to fitko. To fitko je povedzme hodina, ktorú tam stráviš a budeš cvičiť maximálne. Ale ak počas dňa nevynaložíš dostatok úsilia mimo toho fitka, to znamená, či už je to počet krokov, alebo sú to prechádzky, ktoré si pridáš počas toho dňa, aby si zvýšil trošičku ten denný výdaj, tak ver mi, nebude to fitko samotné dostatočný stimul na to, aby to telo začalo chudnúť. Ďalšou perfektnou vecou je to, že vieš využívať tieto denné návyky na napríklad úpravu toho, ako vyzerá tvoj deň v práci. Ak chodíš denne výťahom, tak vystup z neho a použij schody, ktoré sú vedľa. Malinko ti to navýši ten denný výdaj a ty budeš vedieť konečne spraviť niečo viac aj počas tej práce pre seba a pre to chudnutie. Alebo ďalšia vec, čo je úplne super, čo môžeš využiť, je, že to sme využívali aj s Jankou. Počas obednej pauzy si obedy neobjednávala, ale šla si kúpiť niečo, čo je bližšie, možno do potravín alebo do inej reštaurácie, len na to, aby zvýšila svoj denný počet krokov, plus zároveň s tým dokázala spraviť to, že si malinko vyčistíš tú hlavu počas tej prechádzky. No a k celkovému ekosystému chudnutia zároveň prispieva práca s hlavou a s návykmi. Čiže slabší deň nemôže hneď znamenať zlyhanie. Musíš si uvedomiť, že budú aj slabšie dni, ale čo je dôležité, neskončiť vtedy s tým, že povedzme, zjedol som jedlo, ktoré som nemal, lebo vieš, že ťa neposunie bližšie k tomu cieľu, tak teraz zahodíš celý deň a budeš sa prežierať. Potrebuješ si len uvedomiť, že OK, trošičku som poľavil, spravil som niečo zle, idem pokračovať ďalej. Nevyčítať si to, neísť cez vyčítky alebo cez excesívne kardio, ktoré budeš robiť, ale pokračovať ďalej a potrebuješ len vydržať na to, aby sa vlastne tie výsledky dostavili aj po tom, čo zlyháš. A čo je ďalšia dôležitá vec, je budovanie identity človeka, ktorý sa o seba stará. Potrebuješ si osvojiť identitu človeka, ktorý už niečo dosiahol. Čiže ty si musíš vlastne predstaviť to, že ak chceš schudnúť 10-15 kg, musíš si predstaviť to, že čo robí človek, ktorý už 10-15 kg schudol. Uvedomíš si to a musíš sa stať tým človekom predtým, než dosiahneš tieto výsledky. A hlavne si musíš uvedomiť, že návyky držia výsledok. Nie motivácia drží výsledok. Zopakuj si to, návyky držia tvoj výsledok a nie motivácia. No a úplne posledný krok v celkovom ekosystéme chudnutia je dlhodobosť a prispôsobenie realite. Potrebuješ mať systém, ktorý sa prispôsobuje zmenám či už v práci alebo v osobnom živote na to, aby si vytrval v tomto systéme. Či už máš chorobu alebo úpravu smien alebo únavu celkovo, to nemôže hneď znamenať koniec tvojho procesu chudnutia. Potrebuješ len vydržať v tých návykoch, ktoré máš nastavené. A povedzme, ak je to choroba, tak sa poradiť s trénerom, alebo ak je to choroba, poradiť sa s lekárom, či je OK ísť cvičiť teraz. Ak je to úprava smien, tak sa podriadiš tomu, že teraz prišla úprava smien a pokračuješ aspoň v tom, čo môžeš ovplyvniť. Ak nemôžeš zrazu kvôli tomu ísť na tréning, tak na tréning nejdeš, ale využívaš presne tie mikronávyky toho, že sa začneš hýbať viac mimo tréningov a držíš tú stravu ďalej. Cieľom je udržateľný výsledok, nie tvoja rýchla zmena, ktorá odíde. No a vďaka tomuto celému bolo možné u Janky schudnúť 40 kg za celý rok a Janka pokračuje ďalej na svojej premene. Chce sa dostať až na váhu 75 kg, čo je reálne, ale bude to ešte trošičku trvať. Pokračujeme presne v tomto ekosystéme podľa tohto, len malinko doupravujeme tie návyky na to, aby sedeli trošičku viac do toho levelu, na akom je. Čiže ide mierna zmena tréningov na mierne ťažšie tréningy. Takže keď už teraz vieš, ako moja klientka Janka schudla svojich 40 kg a je len na tebe, aby si konečne implementoval ty tieto kroky do svojho bežného života na to, aby si začal chudnúť aj ty napriek svojmu vyťaženému dňu.
A ak by si s tým mal problém a mal problém implementovať akýkoľvek z týchto krokov do svojho bežného života, budem rád, ak sa mi ozveš do môjho Instagramu, ktorý nechám dolu v popisku videa. A budem veľmi rád, ak mi dáš reakciu na toto video, zanecháš tu koment, like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.